osudy zdravotníkov z prvej línie. Mnohí sa odtiaľto nedostanú živí. Prinášajú zlomové momenty. Bože, na tomto poschodí umierajú deti. Aj ťažké rozhodnutia. Ak zachránim svojho, ten tvoj neprežije. Som sestra, do ktorou som prestala počúvať už dávno. Sledujte najúspešnejší lekársky seriál súčasnosti. Sľubujem, urobíme všetko, čo bude v našich silách. Chicago Med. V pondelok až piatok o 18.35 na Doma.